Dámy a páni, ja hovorím s rozhorčením aj s takou, by som povedal, že naozaj nechápem, že o čo naozaj pani ministerke v tomto prípade ide. Častokrát hovorí, že chce odpolitizovať zdravotníctvo, že chce tu priniesť odborníkov, ale my tu naozaj každým dňom ničíme tých odborníkov, ktoré na Slovensku máme. Ja sa pýtam naozaj, že pani ministerka, kto bude pracovať naozaj pre štát? Kto bude chcieť pracovať pre štát? Nikto. Tu budú naozaj len nominanti, ktorí tam budú pre niečo, aby tam boli, aby niekomu umožnili. Mne z tohto tu vychádza jediná vec, že chceme pomôcť farmafirmám, aby naozaj sa platilo za lieky, za skupinu liekov, ktoré tu na Slovensku nie sú viac. Veď NIO strážilo peniaze našich daňových poplatníkov, všetkých nás, aby sme mohli investovať tie peniaze inde. Veď to nie je možné, že v našej krajine sa tu skladáme na lieky, skladajú sa tu ľudia cez zbierky, lieky, ktoré tu naozaj dávno mali byť. NIO tie peniaze strážilo, aby sme efektívne v tými liekmi naozaj mohli ich kupovať, dadovážiť, preplácať. A my dneska odvoláme slušného človeka kvôli čomu? Hanebným spôsobom cez pozmeňujúci návrh potichu, aby sme tam dali človeka, ktorý tomu nebude nejako brániť. To sa treba otvorene povedať, že tam príde človek, ktorý tomu nebude nejako brániť. Ešte tie podmienky, ako hovoril kolega Stachura, to sú presne stanovené, aby sa ten človek ani nemohol prihlásiť, ktorý tam dnes je. Bola nejaká sťažnosť na pána riaditeľa Terešov? Nejaká. Ale napriek tomu musí skončiť. Ako viacerí odborníci, ktorí po výmene vlády skončili a už sa v živote do slovenského zdravotníctva nevrátia. Na čo by to robili? Čiže o čo nám tu ide? Odpolitizovanie nie. Ide nám o to, aby sme tam dosadili svojich ľudí, aby robili to, čo ostatní chcú. A takto nemôže, takto zdravotníctvo nikdy neodpolitizujeme. Pani ministerka podľa mňa jedno hovorí a druhé koná. Ďakujem.